Ahojte. Dnešná téma sa týka slovenského jazyka a je pokračovaním tém o vete. Názov dnešnej témy je opytovacie vety. Najskôr ti vysvetlím, čo sú to opytovacie vety. Opytovacie vety sú vety, ktorými sa niekoho na niečo pýtame. Požadujú informáciu alebo pomocou opytovacích viet zisťujeme informáciu. Novou informáciou pre teba je, že pri opytovacích vetách rozlišujeme klesavú melódiu a stúpavú melódiu. Najskôr si vysvetlíme, ako je to s klesavou melódiou. Pri otázkach s klesavou melódiou neočakávam odpoveď áno, nie. Začínajú sa opytovacím zámenom. Príklady na opytovacie zámená sú kto, kde, kam, kedy, ako, koľko, prečo, ktorý, čo a tak ďalej. Je ich viac. My sme si povedali základné. A príkladom na opytovacie otázky s klesavou melódiou napísala som pre teba 3. Dobre počúvaj, že hlas klesá. Prečo si smutný? Koľko stojí mlieko? Kam dnes ideme? Druhý prípad opytovacích otázok sú stúpavé opytovacie otázky so stúpavou melódiou. Očakáva sa na ne odpoveď áno, nie. Dobre počúvaj príklady a zachyť, kam ide hlas. Máš rád čokoládu? Budeš dnes kresliť? Obedoval si? Počul si ten rozdiel? Teraz ti zadám niekoľko úloh. Potrebuješ zošit a pero. Toto sú úlohy, ktoré som pre teba pripravila. Zadanie znie. Vymysli otázky k opytovacím vetám. Vzor. Dnes nakúpim chlieb, zeleninu a mlieko. Toto je oznamovacia veta. A ty potrebuješ vytvoriť v oznamovacej vete opytovaciu otázku. Prvá veta znie: zajtra ideme na prechádzku do prírody. Druhá veta: dnes chýbal Mirko pre chorobu. Tretia veta: kniha od Ďuríčkovej stojí 9 eur. Štvrtá veta: koláč pečieme na 120 stupňov. A piata veta: stalo sa niečo zaujímavé. Ty si pri každej vete môžeš zastaviť video, opísať oznamovaciu vetu, vynechať riadok a napísať pod ňu opytovaciu otázku. Riešenie ti neprezradím, pretože som si istá, že ich napíšeš správne. A ešte otázka pre teba. Aké znamienko píšeme na konci opytovacích otázok alebo opytovacích viet? Ahojte!